Milí uchádzači o správcovskú skúšku, registrácia na odbornú prípravu jeseň 2025 je spustená. Môžete sa prihlásiť cez stránku www.skpsr.sk. Zároveň je tu možnosť ešte stále preplatiť odbornú prípravu cez úrad práce, takže treba sa informovať na príslušnom úrade práce, kde máte trvalý pobyt. Prípadne aj u mňa, ja vám tie základné informácie poskytnem. Ak by ste sa chceli zúčastniť odbornej prípravy a už ste u nás ako uchádzač bol, dostanete zľavu, takže stačí vyplniť prihlášku cez stránku a súčasne ja vám potom poskytnem zľavu. Chcem sa zároveň aj poďakovať a pochváliť, že bola dosť vysoká úspešnosť správcovských skúšok teraz v júni 2025, vyše 30%, čo nás veľmi teší a verím, že toto číslo sa bude zvyšovať. Je to taká naša najlepšia spätná väzba od vás, takže to sa veľmi teším a verím, že aj títo ostatní uchádzači, aj tí, ktorí chcete ešte len ísť, tak sa vám verím, že tá odborná príprava bude pre vás kvalitná, bude pre vás prínosom a že ju ukončíte úspešne. Tak želám vám pekný deň a v prípade nejakých informácií ma kľudne kontaktujte mailom alebo telefonicky.